Čaute ľudkovia, som tu opäť ja. Možno ma niektorí nespoznávajú, lebo výzor trošku sa to pomenilo od toho videa, ktoré som naposledy vydal. To bolo asi pred 10 mesiacmi. To je akože fakt dlhá doba. A som tu. Zas a znova. A no čo? Tak trochu som na to natáčanie tak trošku pozabudol. Nenatáčal som, lebo čas som mal, hromadu času som mal, ale tak vám poviem, nechcelo sa mi vôbec. Komu sa teraz chce, neistoní. Mne sa nechcelo a za to som nenatáčal. A pokúpil som si aj veci na telefón, akože aj toto na hlavu, aby ste mali my point of view, ale kúpil som to a vyložil som si to sem do regálu, tam som to aj nechal a objavil som to len keď kamarát to potreboval na natáčanie, tak som mu to dal, požičal. Zdravím ťa, Domino. A tak, nenatáčal som dosť dlhú dobu. A veľa vecí sa zmenilo. Príklad, ja som sa zmenil, aj výzorovo. Bunzovám to istú, čo musí byť. Miesto sa nezmenilo. Fúr som tuto, v mojej pivničke. Stolička sa nezmenila. Stále tá istá, na ktorej som sedel. Traktorík tu není, ten je vonka. A čo? No. Užíval som si život. Čo vám poviem? No. A neviem, toto video som pustil len tak, random video, že čo som, ako som, čo sa bude diať. A najbližšie, čo sa bude diať, tak sa bude diať s týmto. Zas je pokazená. Deviny, toto. To musím spraviť. Odtedy, ak niektorí isto pozerajú môj Instagram, tak vedia, že čo sa ani nezdá sa mi, že som dal, že čo je teraz s ňou, ale menil som bočný šrobík bočný, no teraz to neodkrútim, ďakujem pekne, ha. No, zase je pokazená debini, lebo mne sa každému sa volá, čo ti kazí, mne sa kazí toto. Menil som tento šrobík. Káble, silné bloky. A teraz, čo mi tam odišlo, je karburátor. Takže najbližšia oprava, čo dúfam, že natočím, budem sa snažiť. Neviem, kedy príde. Ešte som to ani neobjednal, takže tak. Ale išla dobre, bola aj v ťažbe. Išla ako diabol išla do dreva. Išla ako dábel, ale každá vec má svoje limity. A ten karburátor je od výroby, nebol menený, nebolo nič s ním robené, bolo robené len s motorom, lebo bola zadretá. 180 € som tam dal. Ja, teda môj oco. A tak. Takže tak, piločka zase ide oddychovať na dobu neurčitú. Takže ona ide oddychovať, ale zase máme tu niečo iné. Je tu toto. Táto ukrutnosť. Diabol pekelský. Husqvarna 395 XP. Je to marha veľká. Veľké to je. Je to veľké. Má to aj silu ukrutnú. Je to 94 cc, 94 kubických centimetrov to má. 4,9 kW. Tá mala len 2,3 kW.
táto má 4,9, takže to je mega rozdiel. A aj toto je diabol, ale aj táto už má voľačo za sebou. Vidno toto nakrytie v bočnom, to sa stáva. A tak. Ale, čo ale? No, neviem ani, že čo mám povedať, proste tu som, žijem, no. A tu som. Neviem teraz, že čo. Dobre, výborne. No, lepšie. Narastla mi tak trochu brada. Trocha. A čo? A to je všetko. No. Neviem, čo budem robiť, ako budem robiť. Neviem čo. No. Ale som to ja. A viete, že tento kanál bude žiť. A dúfam, že od nového roka voľaké videá dám na tento kanál, čo by som chcel, lebo neviem, čo budem robiť. Teraz toho bolo veľa v škole aj v mojom živote. Čo bolo v mojom živote? Nič. Ale proste no. Každý má svoje povinnosti, je takisto. A isto aj vy, alebo ty, čo to teraz kúkáš. Isto máš nejaké povinnosti, ani že nie. Takže tak. Ale bude to. Od nového roku sem budem natáčať. Neviem čo, ale budem. Buď to bude o pílach, buď to bude o Boh vie o čom, ale budem. Dám si toto na gebuľu, to si natiahnem, bachnem sem telefón a idem točiť. Aj keď pôjdem, neviem, do roboty, ale budete mať môj point of view, budete vidieť, že čo robím, ako robím, kde robím. No. Takže tak. Ale bude. To vám sľubujem, že budem točiť videá, aj keď to niektorých nezaujíma, že čo robím, ale mňa to baví točiť. Takže uvidíme, čo bude, ako to vyplynie a čo bude od nového roku, ale mne sa zdá, že to bude takisto, ako bolo doteraz, ako bol tento rok. A týmto video ukončím. Je dneska 22. decembra, o 2 dní sú Vianoce, tak vám prajem veselé, šťastné a veselé, aby ste si našli veľa darčekov pod stromčekom. Dajte si veľa darčekov, hlavne tie darčeky, ktoré ste si želali, veľmi ste si želali, ste sa modlili za ne, ale nie. Šťastné a veselé a do nového roku asi nebude nejaké nové video, len po novom roku, takže aj šťastný nový rok. Užite si, oslávte poriadne, oslávte starý rok a od polnoci oslávte aj ten nový rok a želám vám všetko dobré a užite si aj sviatky, aj nový rok, aj všetko. Takže týmto sa s vami lúčim a čaute.